Dobrý deň. Dnes si predstavíme WordPressáckú tému Pineboard od firmy One Design. Úvodná stránka. Na úvodnej stránke sa nám menia obrázky, slider má, nakoľko sú tu viditeľné 3 bodky, takže má momentálne 3 obrázky. Skúsme rolovať. História zboru. Tohto pána bude treba ešte prehodiť zľava doprava, aby sa pozeral do textu, lebo takto sa to nerobí. Ale toto je len momentálne na skúšku. História, potom dáme si blogy. Histórie diakónie. Lajky môžu byť tu dolu ľavo, nemusia byť. A ďalší článok môžeme aj tu zapichnúť na ne. No a teraz si ukážeme článok, ktorý má možnosť komentárov. Takže ak by boli komentáre, treba to ale však preložiť do slovenčiny. No, pozrime sa na to, že ak by sme mali štruktúru zboru, takže sa menuje až do ďalšej úrovne, do 3. No, skúsme si ukázať, ako by sme pridali obrázok na titulnú stranu. Toto sa mi páči na téme, že napríklad keď kliknem na obrázok, tak ma to odpinkne do podstránky obrázkov, ktorá je ako samostatný článok. Aj si skúsme teraz pridať nový obrázok. Čiže dáme si takto pridať článok. Musíme si pridať článok. Tak, pomalšie to reaguje. A napíšeme, povedzme, skúšobný testovací obrázok. Text. Kto tu je moje okope? Sám do nej spadne. A nadstaviť prezentačný obrázok. Nahrať súbory. Na nahratie pusť. Čiže do tohto okienka pustíme obrázok. Vybral som tento, pretože som ho už upravil, aby mal, pozrieme si vlastnosti, aby mal 136 KB. To úplne stačí na obrázok. Lebo keby sme dávali priamo z fotoaparátu, to by nerobilo dobrotu, tam je až 2 MB aj viac. Sa potom pomaly zobrazuje. Dáme áno. Aha, a už sa tu nahráva obrázok. Zväčšíme si, obrázok je už nahratý, volá sa oltár, nadstaviť prezentačný obrázok. Je tam, zobrazil sa nám, ale aby sa aj zobrazil na titulnej strane, musíme ešte nadstaviť, pripnúť článok k titulnej stránke, áno, pripneme ho, publikovať. A už budú na titulnej stránke 4 obrázky. Navštíviť stránku,
alebo dáme odhlásiť sa, aby to bolo krajšie viditeľné, bez tejto čiary. No a už je to tu. Skúšobný testovací obrázok. Vidíme, že sú tu 4 bodky. No a teraz bude ten náš. No samozrejme ako prvý bude, pretože sme ho dali ako posledný. Takže dáme toto. Skúšobný testovací obrázok. To druhému emokope sám do nej spadne. Dizajn, keby bol pre mobilné telefóny, tak by vyzeral takto. Aktuality. Obrázok je responsívny, teda slider. Na tabletoch by sa téma zobrazovala takto. Tu by sa dalo ešte pripnúť obrázky pre odkaz na anglickú mutáciu alebo nemeckú. Ja som to zatiaľ dal tu, about na Überas. Týchto zase by bolo treba prehodiť, aby sa tento pozeral dovnútra a tento tiež. Na pôvodnej téme bolo pozadie iné, drevené, dal som kamenejšie, to skôr pripomína múry nejakej historickej stavby. No a tuto kriván je dorobený, pretože nakoľko Mikuláš je mesto, ktoré leží pod Kriváňom, tak prečo by tu Kriváň byť nemohol. No a krížik, aby hneď bolo vidno, že sa jedná o stránku kresťanskú. Ďakujem vám za pozornosť.